Ježiši. Aha, rozumiem. Áno, áno, dobre. Dobre, dobre. No, tak čo, hovorte. Policajti na mieste nehody našli ešte zranené dieťa, bolo odhodené v kríkoch. Aha. Máme tam niekoho poslať. Aha. A teraz tu akože čo stojíte ako kráľovná z osavy? Veď tam niekoho pošlite, nie? A ja už nemám koho poslať do sanitky. Prečo? Lebo Sebastian teraz odišiel a Fero s Tonym, tí išli k ďalšej nehode v meste. Aha, no tak to je výborné. Takže dnes sa s nehodami asi roztrhlo vrece. Welcome to hell, Hadriana. Ivana, doktor Martiňák, poďte sem. Idete do sanitky. Prosím? Áno, dobre ste počuli, do sanitky. K nehode, hneď, asap. Tak vy ma nepustíte na operáciu k Radkovi, ale za to ma natrepete do sanitky ešte k tomu s ňou, čo je slepá ako patro. Áno. Je tam dieťa, doktor Martiňák. Sanitka je pripravená, hej? Užite si to. No poďme, poďme, rýchlo, rýchlo, šup, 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 asap. Ponáhľame sa, pohyb, pohyb, pohyb. Niekto tu frčí.